Tomáš a Miloš, gratulujem vám k vášmu druhému spoločnému titulu v rámci série Peugeot Tennis Tour 2020 by Fortuna. Je to posledný turnaj tu v Prešove a zakončili ste ho aj posledný zápas víťazne. Ako sa vám dnes hralo spolu? Tak ďakujeme za gratuláciu. Tak myslím, že dneska sme odohrali veľmi kvalitný debut. S Milošom sme sa výborne doplňali. Miloš výborne serval, takisto ako aj v Žiline celý turnaj. Ja som tu vzadu tam dominoval vlastne vo všetkých tých šporách, čo sme hrali. A krásne sme sa doplňali a vyšlo to. Miloš? Ja sa budem asi opakovať zo Žiliny. Tomáš fakt ukazuje tie skúsenosti v šporhri. Hrá skvelo odzadu, vyvíja tlak a mne sa potom už ľahko hrajú body na sieti. Myslím si, že to funguje a dúfam, že budeme mať šancu ešte niekde spolu pokračovať. Je vám ľúto, že už táto séria končí? Tak jasné, je nám to ľúto, ale tak už sme si povedali dneska po štvrhre, že budeme naďalej spolu pokračovať na turnajoch. Dúfam, že začnú. Vlastne už začali, ale tak či budú pokračovať. A keď nie, tak budeme spolu hrávať proste tréningy a tak proste. Poznali ste sa osobne aj pred tým turnajom v Žiline, keď ste spolu začali hrať, alebo nie? My sme spolu trénovali asi mesiac pred toho Žilinou prvýkrát a dohodli sme sa vlastne na turnaj v Piešťanoch, kde sme spolu tiež trénovali do toho turnaja. A sedíte si iba tenisovo, alebo aj ľudský? Tak aj ľudský, samozrejme, že to musí fungovať proste do všetkých strán na tom kurte. Takže tá spoločná chémia tam je, hej? Áno, taká tá víťazná. Dajte mi dva fotky. Tak dúfam, že sa vám bude dariť aj naďalej. Ďakujem pekne a držím palce.